Ja sa vsadím, že mi nič nepadne, ale ok. Čiže shop. Joj. Aha, to je v tom. Bye. Yes. No, vsadím sa, že mi padne ten tu prvý. Alebo druhý. Tak poďme. Jedna tuna. To je ten posledný, že? Asi hej, lebo je to rare. Aha. No jasno, ne. Hej, je to tento tu typek. To je koniec. Mal som pravdu.